Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, menujeme sa jazyku Python, v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká ma level zhašovaný Jakovia. Vyvolaj Jakov podľa mien a príslušného čísla, ak nespia. Ciele. Nájdi a vyvolaj štyroch Jakov, ktorí nespia. Jakovia nie sú rozmiestnení v kotercoch náhodne. Farmár používa hašovaciu funkciu, aby premenil ich mená na čísla. Vďaka tomu je možné nájsť rýchlo Jakov, ak sú známe ich mená. Vyvolaj štyroch Jakov podľa čísla ich koterca. Nechaj na pokoji ostatných spiacich Jakov. Farmár vie, ktorí Jakovia nespia a o túto informáciu sa s tebou podelí. Pozrieme si pomoc, kde sa dozviem niečo viac o hašovacích tabulkách a o hašovacích funkciách. Hašovacia tabulka alebo hašovacia mapa alebo tabulka výpočtu adresy transformáciou kľúča je v informatike údajová štruktúra, ktorá asociuje kľúče s hodnotami. Hašovacia tabulka používa hašovaciu funkciu. Je to funkcia predpis pre prevod vstupného reťazca dát na krátky výstupný reťazec. Používa sa na mapovanie hľadaného kľúča na zoznam. Index určuje miesto v hašovacej tabulke, kde je uložená príslušná hodnota. A teraz to ide byť konkrétne k našemu príkladu. V tejto úrovni používame veľmi jednoduchú hašovaciu funkciu. Jej argumentom je prvé písmeno mena Jaka, ktoré premeníme na príslušný ASCII kód, od ktorého odčítame 65. ASCII kód pre Ačko je práve to číslo 65. Pre veľké Ačko, malé Ačko má iný kód. Tento postup samozrejme funguje iba vtedy, keď sa mená Jako začínajú rôznymi písmenami, čo v našom prípade platí. Aby sme získali adresu koterca, kde je uložená nejaká informácia Jak, musíme zavolať hašovaciu funkciu, ktorej parametrom bude kľúč meno. Hrdina si nájde pole priateľov, z toho pola priateľov si vybere prvý prvok, čiže prvok pola s indexom 0, čím získame prístup k farmárovi. Farmár nám tiež poskytne zoznam Jakov, ktorí sú hore. Na riadku 8 sa začína definícia hašovacej funkcie s parametrom meno. Hrdina najskôr to meno povie, potom z toho mena získa prístup k prvému písmenu a pomocou funkcie ORT premení to meno na ASCII kód. Od toho ASCII kódu odčíta 65, čo je ASCII kód pre veľké Ačko, a zistí zvyšok podelený 12. Tým získa číslo príslušného koterca. Máme prechádzať zoznamom Jakov. Použijeme cyklus FOR. Dáme FOR Jak v zozname Jakov. Na meno každého Jaka zavoláme tú hašovaciu funkciu. Tá nám vráti číslo a to číslo môžeme hneď aj povedať. Dáme si metódu povedz a povieme to číslo, ktoré sa nám vráti z tej hašovacej funkcie. Hashname. Malo by to byť hotovo. Code Combat. Vidíme, že mená Jakov začínajú vždy veľkým písmenom.